No dobre, poďme na to, dámy a pánové. Ideme hľadať nejaký POG setup. Chápeš tu? Počúvajte ma. Dobre, ja rozumiem. Niektorí z vás ste akože haha, mimlordi, že chcete byť vtipný. Hej, ja tomu rozumiem. Ale prečo máš v strede miestnosti len tak poličku, na ktorej máš ponožky a servítky obsraté? Si ty normálny? Kde ti napadlo, v ktorej dimenzii, že toto je dobrý nápad postnúť, ty vole? Videl si tie setupy predtým? Dobre, chvíľko som si myslel, že to je z Google stiahnuté. Actually. Tuto čávo na kejsku. Klavesnica je typewriter a takto má dva notebooky, ktoré sú položené na ďalšom notebooku a má na tom nejakú čikony klavesnicu. Čo je toto za Multiverse of Madness? Nikto nikdy nepochopí. Dovolenko, no tak toto je Sigma setup jak nikdy predtým. Toto je Andrew Tate. Poslal ináč do setupov. Čo vám ešte aj loaduje, vieš, ten stream? Ale ja cením tú fotku, veľmi cením. MacBook Air je doma, to bude asi ten novší, lebo má už zvlášť takto ten oný touchbarík. Sice to není ten najnovší, ten už má úplný redesign, ale stále toto je veľmi schopný notebook. Odporúčam to každému na kancelárskú robotu, veľmi dobre. Tunak som trošku worried, lebo pozrite sa na ten počet výfoniek. Čo ma viacej znervozňuje, že tie výfonky sú ready pri stole, ale nevidím žiadnu nádobu, v ktorej by mali byť. Čiže ja mám pocit, že človek ich kúše jak chleba, vieš? A ono, pozor, ono to je práve že celkom fajn. Ono to chutí jak piškoty, niektoré tie výfonky. Takže, ale je to taká prasačina. Toto je predpokladám, že ten stôl, čo je teraz to kolabo IKEA, nie? Alebo čo tam majú tie gamerské stoly, také tie RGBčko, čo je podľa mňa totálny hnus. Ale zase, pokiaľ máš držiak na pitie a na sluchatka, tak prečo ne? Každopádne káble to je normálne z Backroom, z Monstrum, nevadí, všetko je v poriadku. Dano drevo. Mám poslal tento setup, keby ste neverili. Aha, dano drevo. Čisté, vybavené, tu není o čom, tie sluchatka tu hore. To sú Soničky, nie? Vyzerá, že Sony, že? Jo. No, tunak je to správne všetko, pretože RGBčko je podsvetenie a tak ďalej, ale čau, Miška. A pozrite sa na tie priesvitné VASD tlačítka na tom notebooku. Vybavené, není o čom. Toto je zároveň cool a zároveň jebiakuj. Strašne cool sa mi páči, že to je celé do biela, to je veľmi pekné, ľubí sa mi, že zálohuje flaše, že má to ready na zálohovanie. Tie monitory má pekne odprúžené na tých oných, na tých srandách, toto Lego tu je POG, aj tie figurky sa tam pekne hodia a potom kámo má ten notebook na kravicách položený a monitor robí proste toto. Vieš, že ono to je cool a zároveň není cool. A zároveň aj toto, vieš, že tie nanolify väčšinou chodia v balení po 6. Či sa dá kúpiť aj po 4? Strašne divný setup. Akože divný, že v dobrom myslím, divný, vieš, že má niečo do seba. Ale niečo mi to, aj vieš, aj tá bonza je tu fajn, tu by som dal možno niekde sem, grafický tablet ready, že ja by som tam proste zmenil 2-3 veci a bol by ten setup, jaj bože, nevadí. Dobre, tak toto je totálna Sigma, tento pán je totálna Sigma, hej, má tu ready, kúka streamik, všetko je tu dobre, podložka, všetko možné, ale on nespokojí sa s jednou podložkou, ne, že ešte má samozrejme ready aj nerf šípky, hej, vás vybaví, vás game endne, má tu na ready Oculus, ktorý už má Meta logo, čiže to je novšia verzia, takže dosť dobre, ale čo má ako druhú podložku púcle. Nemôžeš mu nič povedať. Vybavené, hotovo. Oh, wow. OK. Čiže majú tu nejako ako asi pracovný stôl, že keď sa na notebooku niečo rieši, ale potom je to tu gaming ready. A toto není až také samé o sebe impresív, aj keď je tam dosť impressive, jak by povedal Ego, že vlastne nevidíš ani jeden káblik, pretože všetko je vzadu. Proste do steny. Tunak vidím, že je buď Wi-Fi alebo Xbox možno, asi skôr Xbox, že? Že všetko je to proste za tou telkou v stene dokáblované, vieš? To vyzerá dosť dobre. To vyzerá strašne čisto. No, a pozri, ďalší, čo to vymyslel. Pozri sa, škoda, že není podložka. Vieš, ktorá podložka by tunak bola fakt super? Reálne si zober, reálne fakt bez randy, by toto tam bolo super jak hovado. Čiže uznajte, že keby tam mal túto podložku, tak by to bolo POG jak svinia. Uznajte to. Takéto podložky, najlepšia.com, chápeš? Bolo by to tam fakt super. Podľa mňa, by sa to tam fakt hodilo. A keď nie, tak minimálne tú čiernu malú, tú L-kovú. Máte, daj obrázok potom zo shopu, že ktorú myslím. By to bolo úplne, že 10 z 10, tak to je to 9,5 z 10. Podľa mňa toto je veľmi také simple, pekné, krásne. Máme tunak ďalší setup, čo vyzerá dosť POG za mňa. Tunak na tejto fotke. Cením tento double setup až na to, že ten podstavec tunak, to je akože, to mi bije do očí, ale prečo ne, ledkové toto je pekné, sa mi to páči. Subwoofer na stole, nejsem moc fanošik, hej, to ako úprimne by ja to mám radšej, keď to je na zemi. Ale prečo som si vybral tento setup, aby som vám ho ukázal? Hej, je tunak ukázané aj, že viacej oných, samozrejme sú to proste ledky, hej, to takto vyzerá ten setup. Zo zvrchu vyzerá dosť dobre, veľmi čistý, ja som úplne že za. Všetko tu je ready, čo by si potreboval na poriadny gaming, ale čavo. Má normálne, že chladič na gule.
konečne poriadny chladič na gule. Ten sa toho proste nebojí. Toto si nemusel fotiť, actually. To asi nebolo. Ale toto, akože, toto je veľký výchyt. Veľký výchyt. Sú teplá, sú horúčaví, takže tak. Máme tu ďalší gaming setup, ktorý obsahuje... Ale čau myš, dámy a páni, ja som ju hneď spotol. Hneď som ju spotol, fešandu PlayStation 5 ready. Tento čávo vie, čo je dobre. Tento čávo jednoznačne vie, čo je dobre. Memes, gaming a ale čau. No te... Ja to, tomuto by som dal aj nejaké klaps. Toto je veľmi wholesome, krásny gaming setup. Veľmi pekné, veľmi pekné. Tunak máme ďalší taký simple, možno dual PC, neviem, pretože sú tu dve klávesnice. Každopádne máme na stene Humiho, takže zase klaps do chatu. Keď je tam proste Humi, tak je to v porádku. Aha. Pozrite sa na toto. Hej. OK, káble nič, aj tá akustická pena, kým není úplne že všade, tak je asi celkom taká zbytočná, ale pozri sa. Si koky. Nerobinkaj. Nejsem moc fanošik Razer klávesnic, ale Logitech myška môže byť, to som za. To som, buď ale čo myška, alebo Logitech myška, ináč akože nele za mnou. No a tunak hneď hovorím, že tunak je zle jedna veľmi podstatná vec, možno dve. Není ale čo myš a Moon podložka. Kamo, čo vie Moon o podložkách? Povedz mi. Povedz mi, čo podľa teba, ktorá z týchto podložiek, ktorú ti teraz ukážem, ktorá ťa dostane do platiny vo Valorante? Je to Moonová podložka, ktorý v živote nebol vyššie ako Unranked nikde? Alebo táto podložka? Vieš, buď k sebe úprimný, bude to kolabo mňa ako platiny vo Valorante a Deviho, čo bol majster v Counter-Strike, alebo Moon, ty kokos. Čavo, čo ani nehrá hry. No, pozri sa, ďalší clean. Kajuš, veľmi pekný setup. Veľmi pekný, simple, solid. Všetko potrebné tam je. Všetko potrebné tam je. Veľmi pekné. Veľmi pekné, čisté, mám také rád. Toto je fakt super. Ja mám strašne rád tieto podkrovné. A pozrite sa, jak si to pekne zladil. To drevo na tom strope s tým dreveným nábytkom. Super. Setup vybavené, notebookový ešte k tomu, krásne, omeňacký, ja mám tuším možno ten istý notebook. Tú podložku by som precítil, napríklad navrhujem napríklad toto L-ko, hej, úprimne, keď tam dáš toto L-ko, Deviho, hej, zalečal to kombo, tak sa to tam bude oveľa viacej hodiť, keď to bude simple, solid, čierna, než túto nejaký obrázok proste hry, ktorú aj tak v živote si na tom notebooku nezahraš. Čiže, jo? Komerčný Duklo, kamo, komerčné by bolo, keby tu promujem nejakú úplne že third party firmu. Toto je moje kolabo s Devim, chápeš? Ja som na tie produkty proud. To ani sme sa ešte nebavili o tých okuliárkach, ktoré tunak... Kde som ich dal? O okuliárkach k pati taťu. Chápeš? Ja som proste proud na to, že sme rok tunak dávali dokopy tento kolab a konečne vyšiel. Dobre. Tento čávo, čo nám tu poslal, mi poslal taký môj malinký sníček. Originál mi dal malinký sníček. Pozrite sa na tento set. Ja to dám v celom. Setup, ktorému napísal naša pracovňa a herňa a zašivárňa so ženou, jednoducho šťastný ITčkári a nerdi. Pozrite sa na to. Jeden ultrawide setup, predpokladám, že toto je Samsung 49 palec, ten buď Odyssey, alebo ten predošlý, čo som mal ja napríklad. Telka, nejaká tuto DC-čka, filmečky, veci, všetko. Druhý setup, kde máš 15 000 monitorov. Krásne, čisté, žiadny káblik, čo by mi vadil vizuálne. To není všetko, dámy a páni. To není všetko. To je iba prvá polovica. Druhá polovica, Frostmourník, krásny, vyriešený. PlayStation hry tunak, samozrejme nejaké sošky, veci, všetko tunak ready, čo by si mohol chcieť, máš proste nachystané, hej? A tuto zaparkovaný, toto je čo, Fiat 500 a vedľa Tesla Model 3. Čavo mi normálne odfotil môj dôchodok. Dúfam. Takto si predstavím môj dôchodok, že bude. Fakt, že brutálne, čet. Fakt, že neskutočné. A ešte má aj ženu. Vidíš toto? Dal nám nádej, dámy a páni. No ale ani sa nemôžeme baviť, že konečne normálny setup, ty vole. Konečne normálny setup, lebo akože henten bol pekný, hej, kacomás, ten bol fakt pekný, ale čavo vás proste zožral. Lebo má ale čo, myško, vieš? Proste pozri sa, tunak je všetko ready, tunak je to úplne že vybavené. Čo ti treba viac? Čo ti treba viac? Brutálne. Brutálne. Ty vole! Odkiaľ sa berete, hej? Vy ste už normálne, že monštra! What?
Kámo! Look at this! A potom máš work, čum? Má presýpacie hodiny, že free time a work, vieš? To je super actually, to je dosť cool idea. Ja mám rád takéto srandy, takéto vychytavočky. Ideme ďalej, dámy a pánové. Tunak máme ďalší setup, ktorý obsahuje ale čau myš. Tiež pekné kouzlo. Akože ten stôl je taký od veci, ale ako dáva zmysel dokopy, vieš? Keď sa na to takto pozerám. Tento wide shot je taký, že fajn. Kabliky sú vyriešené, všetko čo potrebuješ máš ready. Možno monitor by som sem kúpil a tým pádom môžeš zaklapnúť. Hej. No, notebook dať si ho možno sem a tunak si dať monitor proste. A bude to proste super. Ó, tak toto actually cením, akože ten alkohol hore až tak necením. Ale tie poháriky z festivalov, to je dosť cool. To je dosť cool, tomu dávam shoutout, to je veľmi milé. Aj sa mi ľúbi to vyriešené, vieš, že jak si urobil ten notebook setup, že dal si tu nejaký cable managementik, vieš, že všetko tu skoval. Itachi podložka je doma. Toto je fajn, toto je OK, toto vyzerá celkom fajn. Ó, a tu nejak máš, chápem to správne, že to je stojan na iPhone? Že to máš oný, MagSafe-ový stojan? BTV-sem soustružník a stojanek na MagSafe na mobil sem si delal sám. Je to nerez ocel. Kámo, ty ja takých šikovných ľudí tu mám, že to nenormálne teda. No a pozrite, no, hoši a hošky, moji pekný, zlatý, krásny. Toto je akože celkom base, hej, buďme k sebe úprimní, toto není žiadny veľký zázrak. Máme tu nejak BenQ Zoe, čo je ešte jediná myš mimo Logitech rodiny, ktorú, ale čau rodiny, ktorú schvaľujem. Ale pozri sa na toto. Tá akustická pena neurobí veľa, ale toto vyzerá super. Dokonca si všímam, že on si musel urobiť dieru do stola, lebo mu tam mizne aj kábel od myši, aj kábel od klávesnice, čiže tunak nemáš žiadny kábel. Jo, tunak má bungee a pod bungee je diera pod stôl, že tam má proste káble. A čum tu? Pozri sa, jo, tu sú tie káble. Toto je brutálne. No, dámy a páni, toto je jediný spôsob, ako ja dokážem tolerovať setup, kde je klávesnica v takej tej rolovacej srande. A to je presne takto, jak to má táto osoba. Že fakt, že proste tú podložku a myš máš hore na pevnom stole a toto máš proste za, vieš. Lebo ty nepotrebuješ niekedy, keď hráš hry, nepotrebuješ očami pozerať na klávesnicu. Čiže kľudne nech je pod stolom a máš tým pádom viacej miesta na tú myš. A takto to vyzerá dosť pog. Tak to vyzerá dosť dobre. Mne sa to takto veľmi páči. Veľmi pekné. Takže okej. Okay. Užívateľ Druid na našom Discorde nám poslal tento setup. Vy si hovoríte, Čavo vám iba odfotil kamión. Čavo má vnútri setup s kamiónom. Čavo má normálne vnútri počítačový, notebookový setup. To preciť. Na tej spoločenskej hre ten noťas. nice. Ty vole, tak ako prosím ťa. Tu čo sa deje? Tu sa deje všetko naraz. Takúto cimru, zase by som si pískal takú cimru mať, ty vole. Aha, Games Collector nám poslal svoj setup, hell yeah, hell yeah. Od neho si vždycky pozriem, keď ma označil, lebo čau, má tú kolektorku, one, Last of Us, čo som aj mal, ja dostal vtedy. Toto je gámo insane, pozrite sa na to. Games Collector. Toto je jeho PlayStation 5 setup. Okej. Toto je PlayStation 5 setup jeho. Počúva ma, tak toto akože precítené, hej, poriadný, to autičko, to mi máme to myšky. Ale prečo fotíš pleseň na koberci a ty vole? Poriadný default. Toto je taký, že poriadný default. Úplne, že vybavené, vieš. Akože kábliky určite tu sú smrť, ale vybavené. Proste default. Dobre to je. To kde si zavretý? Žmurkni dvakrát, keď ťa uniesli. Ale to kde si? Ty vole. Aha. S haukami. Ježiš, to je milé. To máš nejak vysoko, nie? Tie monitory. Ale toto je jaké také... Jaj. No clean to je, kábliky skované, chladnička ready, všetko je to v poriadku, len tie monitory sú trošku vysoko podľa mňa, na môj vkus aspoň. Ale ty ako jaký tam sú, jaj more, jaj. Pozri, jak tam vibujú ti ľujú, jaj. To je milé, to je veľmi milé. Aha, to pokračuje, jaj, to je takto. Aha, no keď ešte tu bude nejaká telka, tak to je aká chillout zóna. Ty vole, tak to je riadne pog. Aha, kábliky. Ty kúky, no tak toto je, že je ultimátny gaming room. Dobre, tu máme celkom clean setup.
Máme tu aj iPad grady, máme tu na klávesničku zvlášť s Numb klávesničkou, keď ho nepotrebuješ, dáš ju do faka. Logitech, myška, krásna veľká podložka, kábliky sú celkom vyriešené, vyzerá to celkom akože clean aj zozadu, všetko to je v poriadku a potom že drp. Vieš, to, takto to vyzerá ten setup. Ten setup vyzerá takto. Ten setup vyzerá takto, čo vyzerá podľa mňa veľmi akože slick. Že to vyzerá pekne. A potom čavo, že drp. Tak ja neviem, ty no. Počkaj. No čo, nenájdeme tu nič také, čo by bolo také, že dobrý záver celého videjka. Napríklad toto, aha. Toto je super. Alebo toto. Alebo toto. Alebo toto. Alebo toto. Podľa mňa všetky sú pog. Ja som, už som v lúpe. Sami. A počkaj, ukáž. Skáky. To dobre. Toto je skoro také, že na Pinterest pomaly. Sa mi ľúbia aj tie blinds na okno, vieš, že to vyzerá jak také tie japonské srandy. Toto vyzerá celkom pohode. Čo by som odporúčil, miesto týchto podložiek, dámy a páni, keby ste na budúce v tých setupoch mali napríklad takúto, hej, poriadnu kolabo Davis, ale čau, krásnu elkovú, keď nie takúto, tak aspoň takúto, bielu krásnu, pozri sa, aká je pekná, pozri sa, keď nie takú, tak aspoň takúto, moju najobľúbenejšiu, XL, fez rýchlu, ale čau podložku, v kolaborácii s Davis. Všetko na alečau.com. Krásne setupy tento mesiac, dámy a páni. Veľký shoutout každému z vás, čo ste poslali svoj setupík. Veľmi pekné, veľmi krásne. Vidíme sa so setupíkmi príští mesiac. A teraz...